Tieto zábery sme nakrútili 2. a 3. septembra v Nitre. Zišli sa tu najlepší traktoristi z celej republiky, aby si zmerali sily a šikovnosť na 12. majstrovstvách republiky v orbe a 5. majstrovstvách zručnosti traktoristov. Nechýbali medzi nimi ani najlepší z predchádzajúcich majstrovstiev. Inžinier Ján Šabík je námestník Federálneho ministerstva poľnohospodárstva a výživy. V čom spočíva, súdruh námestník, význam tejto súťaže? Smysel súťaže Orbe, ktorý robíme už po 12. krát v Československu, spočíva v tom, aby sme naučili a vychovali traktoristov na kvalitnú orbu. V kvalite orbe sa rozhoduje o ďalších úrodách všetkých plodín v rastlinnej výrobe. To je zásada, ktorú stanovil 15. zjazd, že v československom poľnohospodárstve treba zvýšiť intenzívnejšie intenzitu a dynamiku rastlinnej výroby, ako to bolo v predchádzajúcich rokoch. Ten, kto chce získať titul majstra republiky v orbe, musí dokázať svoje kvality na strnisku i na lucerne. Pravidlá sú neobyčajne prísne. Rozhodcovia dôkladne sledujú napríklad správne odvrátenie brázdového odvalu bez možnosti spätného prevrátenia, najmä pri orbe ťažkej a veľmi ťažkej. Všímajú si aj priliehanie brázdových odvalov jedného k druhému, čistotu dna brázdy. Dno musí byť čisté, nerozrité v priečnom i pozdĺžnom reze. Dôležitá je i priamosť brázd po celom pozemku a rovnomernosť hrebenitosti povrchu ornice. Po zaujímavých súťažiach, plných vzrušujúcich chvíľ a napätia, vyšli na stupne pre víťazov traja najúspešnejší v jednotlivých kategóriách. Akože sa netešiť z úspechu. A k nemu im prišli blahoželať predstavitelia rezortného ministerstva, ústredného výboru Zväzu družstevných roľníkov a Socialistického zväzu mládeže. Teraz už poznáme víťazov jednotlivých kategórií. Jiřího Kocha, Martina Andyho, Jána Šolera, Majera Slavatu, Jána Matouška a Jiřího Vlka. Ich podľa výsledkov vyhlásili za najlepších traktoristov.